Čaute ľudia, dneska si dáme zase ten druhý diel z tejto hry Berry Avenue, pretože dali sme aj minulý diel, ktorý vyšiel v stredu a dneska je, keďže dneska dáme to na piatok, takže si môžete užiť už druhý diel Berry Avenue z tejto hry v Robloxe. Hlavne, že sme minulom dieli došli do tejto školy, hlavne, že sme si našli sme túto recepciu, jasné, že a rozhodne sme našli aj túto jedáleň. No vedaví, čo tu dávajú, aké jedla. No poďme sa sem pozrieť. No ukáž. Oni tu len dávajú hot dog. No ne, ja si hodím jeden hot dog. Počkej, dáme si jeden hot dog. Tak, Mickey ham. Jeden hot dog. A tu sú aj automaty reálne. Si môžem kliknúť. No dobre, ideme do ďalšej miestnosti. Rozhodne, počkej, ja som si ani nešiel raditeľňu. No okej, tu je nejaké kreslo, no však toto takto vyzerajú riaditeľne na školách. Dobre, ideme do ďalšej, rozhodne sme boli ešte aj v ďalšej miestnosti. Takže to si pôjdeme sem, History, English a Math. Našli sme tu tieto tri miestnosti, hlavne, že sme nenašli miestnosť telocvične. Nevieme, kde je telocvičňa. Ok, dáme sa takto bližšie, nech nevidíme nevidie ten môj avatar. Ok, takže rozhodne ideme do tejto miestnosti, lebo sme to nezistili si. A je zamknutá, takže nejde. Nepýtajte sa, prečo tu chodia ľudia, lebo som na verejnom, na skôr sa nedá pripojiť, tak preto som na verejnom. No, ideme skúsiť pohľadať telocvičňu. Čo? Toto tu niekdy nebolo. Počkaj. Oni tu dali party. A tu sa fotí. Tak dáme tu, že take picture. 3, 2, 1. No, čo mi to vyfotilo? Ježiš, to sa odfotil naopak. Počkaj, dáme si ešte jednu slušnú fotečku. No dáme si ešte jednu slušnú fotečku. Nemôžem mať takúto špatnú fotku. Dobre. Dáme take picture. Počkaj. Ježiš, ja som zase mi tam dá tú opačnú fotografiu. Jasne to tam dostanem. Jasne, opačne odfotený. Počkaj, musím sa dať takto. Dobre. Dáme sa takto. Take picture. Čo to nejde? Počkaj, musím najprv vymazať tú fotku. Jasné, že ju musím najprv zmazať. Dobre, dáme, že take. A dáme zase take picture. 3, 2, 1. Odfotený. Dúfam, že sme sa odfotili. No, konečne vyzerá slušne odfotený. Môžem ísť, fotku si odložím a môžeme si ísť urobiť nejaký. Ale tu som nečakal, že tu robia fotky. Wow. No a ideme ďalej. OK, ešte som nezistil, že čo je to tam vzadu. Ale my do toho vzadu ideme. Tu nejaký človek cvičí. A tu je tá telocvičňa, jasné, že. Dobre, ideme dobre, nebudeme sa už trepať v tejto škole, takže pôjdeme teraz rozhodne do domčeka, ktorý som ešte nespravil. Ja som, že som si ešte neurobil domček, lebo teraz sme sa ešte boli do tejto školy, ale ideme si teraz urobiť ten náš domček. A vy viete presne ktorý, lebo som ho už ukazoval v minulom dieli. Dobre, spravíme si auto a ideme. Ale že tu ten nejaký človek skáče na gumenej lopte. Ježiš, tieto na semafore sa vykašľame. Prečo tí ľudia chodia mimo cesty? Nechápem toto, ale tam budú mať tí ľudia domčeky dokonca. Takže ešte nás čakajú tam domčeky, ale nebudeme im chodiť otravovať. My si robíme domček v našom kútiku, kde nás nikto nenájde. Ja som si zabudol zamknúť auto. Dobre, zamknem ho. A tu už bývajú dajakí ľudia.
No ale my ideme do úplného kútika, lebo tam nás nikto nebude aspoň chvála Bohu otravovať. No tam vykašľame sa na semafor, nebudeme tu čakať, lebo keby sme čakali, tak to zaplní oné video. No a ideme do svojho domčeka. Dáme tu. Dobre, na tom kúte nikto nebude. Dúfam, že tam... kútiky sú voľné. Tento kútik je najlepší, lebo vás nikto nebude otravovať. Preto vám odporúčam, aby ste si chodievali v hrách robila domy do týchto kútikov. OK, ideme robiť ten domček. Dáme si ten trojuholníkový, jasné, že? Tak. Dobre, spravil som tento pekný trojuholníkový domček. Samozrejme, že. OK, otvárame dvere. Ja som zamkol? Sa otvorili. Dobre, musím si to nemôžem si dokonca zamknúť. Neviem, kde sa zatvoril. Počkaj. Tu sú pravidlá domu. Takže, čo tu spravíme? OK, dáme si pravidlá domu. Takže, dá 100%. Zamknúť a bábätkovské veci si sem dávať, jasné, že nebudeme. A ideme ďalej. Dobre, takže ideme sa popozerať tu, čo je nové. Ale počkať. Poďme sa pozrieť do kuchyne. A kuchynu by sme si dali v ďalšom diele. Dobre, v chladničke máme čo? Koľko jedlo, ale máme ho tu dosť málo, ale niečo tu pokúpilo sa. No, vedel tak, že nie. Kupoval som niečo. Dobre. Domček, zavrieme radšej chladničku, aby mi to jedlo neskyslo. Tak, sklanička zatvorená. Tu môžeme dokonca prať, takže ideme skúsiť ho prať. Dobre, takže dry. Prečo? Počkaj, tu je oblečenie. Vezmeme. Počkať, musí si fotku odložiť. Dobre, odložím si ju tuto do šuflička. Tak, fotku dáme do šufličky. Ja som si dal fotku na zem. Prečo som si dal fotku na zem? To sa zase musí znova do školy odfotiť tam. No, Milan, som si dal školskú túto fotku, kde som sa odfotil na zem. Ja som si načo zamykal dvere, teda sa musí zase to houseom trápiť. Načo som tie dvere zamykal? Načo? Dobre, otvoríme dvere a vychádzame von. Nechcem sedieť, ja chcem ísť do Počkaj, musím zamknúť, aby mi takto nevpelo do domu. A pôjdeme. Autíčko máme kde? Dom mi ho len tak bez dovolenia zobral. Preto je počkať. Však mi ukradli autíčko, tu. Zaujímavé, že som sa išiel autíčkom. Keď mi ukradli auto, tak sa pôjdeme pozrieť aspoň na dvor. Jasné, trampolína. Trampolína, trošku si zaskačeme na trampolíne. Že to by nepoznal trampolínu. Každý človek má na trampolínu. Hopity, skáčeme dole. Tak. Čo je za domom? Počkať, tu je dajaký vchod do pilny, ako keby dole? Počkať. Však tu je zadný chod? Zadný chod je vhodný. Ten zadný chod by sme mohli chodievať, keby nás nikto nevidel. Takže keď sa vám video páčilo, keď áno, tak si dáme komentáre, napíšte a musíte dať aj tlačítko odberu. Držte sa a čaute.